Chápeš, tá akcia by určite vyšla, keby nebola pribrzdená a zaostala. Ale srdečko moje, jak to rozprávaš o babke? Tak ale keby si aspoň priznala chybu, ale nie. Ona celú vinu bude hádzať na ten mobil. Ale ja jej náhodou rozumiem. Ja som tiež niekoľko týždňov posielala správy z Komolene do španielčiny. Do španielčiny. No, a predstav si presne. A ani neviem, kedy ja ten môj mobil si tam sám dačo zapol. Ale no, tak určite to neurobil sám. Ale áno, urobil. Moje dve najobľúbenejšie ženy na svete. Ja moje. Čo ste tu robili? No, ale nič. Tu si vegetíme, srandujeme a pijeme kavičku. Miláček, mám to. Čo máš? No veď to. Čo to? Veď hovor normálne. A si si istá, že to mám povedať normálne? Áno, povedz to normálne. Tá, dobre, som išiel ku našim, do mojej izby, po to zvodné pradielko, čo si ma poslala. Jaj, toto, no tak to si naozaj nemusel pred svojou mamou, pre Boha. Ale ukáž. Nie, nech sa pozriem, keď už nemáme nejaké tajnosti, nie? Joj, no popozeraj, jaká krása. Oj. A nie je to da kuštičko veľké pre tebe, ha? Však to je moja. Polinka, ty také nosíš? A kde je sa hrabal, že jsi vyhrabal moju podprsenku, ha? Ja som sa nikdy nehrabal, to ňaňko mi podal. A prečo ti ju ňaňko podal? Tá nepustili ma do mojej izby, tak mi ju podal. Ťa nepustili do tvojej vlastnej izby? Hej, on i s Krišom ma tam nepustili a mali tam ešte také ruksáky, či čo? S Krišom a ruksaky a boli plné čoho? Le mi nehovor, že znova pašujú. Nie, nepašujú. Som sa ich na to pýtal. To oni tam len také bylinky mali. Bylinky? Oni dvaja. To sa asi dali na bylinkarčenie.